Ahojte a srdečne vás vítam. V tomto videu vám chcem ukázať, ako môžete zmeniť túto pozíciu, ktorú som tu vytvoril pomocou Logical. Tento portál s oknom vytvoril, ale chce zmeniť rozmery tohto portálu. Na to mám tu na najvyššej pozícii. V oblasti funkcií tohto Logical funkcie toto môžem tu rozbaliť a dvojitým kliknutím na náčrt sa mi opäť načíta tento náčrt. Teraz môžem prísť a pomocou dvojitého kliknutia zmeniť veľkosť 2001. Ako náhle tu poviem prevziať, automaticky sa mi to vráti späť do Logical a opravené hodnoty sa mi opäť odovzdajú. Vidíte to tu? Mám tu zmenenú veľkosť. Môžem si tu opäť prejsť svoju pozíciu a môžem túto pozíciu zmeniť. Teraz mi bola zmenená moja položka alebo moja pozícia v Logical a táto oprava mi bude tiež odovzdaná do HiCAD. Teraz sa porovnávajú jednotlivé profily, ktoré sa zmenili a ktoré zostali rovnaké. A tak som relatívne rýchlo túto zmenu opäť opravil a mal som túto zmenu na oboch miestach opäť identickú.